V predošlých častiach o realizáciách a aplikáciách spoločnosti SOS Electronic sme vám predstavili stredné odborné školy vo Zvolene a v Banskej Bystrici na Slovensku. Tieto školy pocítili už okamžite po nainštalovaní stolov Variolab od spoločnosti Diametral zvýšenú kvalitu vo vzdelávaní študentov, ale aj učiteľov. Som naozaj veľmi rád, že vás môžem privítať na Strednej odbornej škole priemyselných technológií v Košiciach na Slovensku, kde sme pred rokom inštalovali veľmi podobné riešenie. Tou najpovolanejšou osobou, ktorá vám predstaví aplikáciu Variolab a Diametral a benefity, ktoré priniesla Strednej odbornej škole priemyselných technológií, je pán Mário Tamáš, hlavný majster elektroúseku. Čo predchádzalo vašej požiadavke alebo potrebám na zmenu technického vybavenia Strednej odbornej školy? Keďže vieme, že technológie napredujú obrovským rýchlym tempom a naša škola cíti potrebu týmto trendom postupovať a napredovať ďalej, umožniť našim študentom pracovať s najmodernejšími technológiami, tak sme sa rozhodli v rámci projektu IROP zmodernizovať elektroučebne, konkrétne v ktorej sa teraz nachádzame. Je to učebňa pre elektrické merania, pre odbor technické lyceum, mechanik elektrotechnik, mechanik mechatronik. Žiakom je tu umožnené pracovať s najmodernejšími vecami a zároveň dostávať aj tie najnovšie informácie od pedagogických pracovníkov. Zároveň aj nás, učiteľov, to zaväzuje sa moderne vzdelávať, aby sme vedeli našim študentom poskytnúť tie najnovšie informácie, ktoré vieme, ktoré sú na trhu. Samozrejme, budovanie modernými technológiami a učenie na nových technológiách je veľkou prioritou tejto školy a malo by ísť aj príkladom ostatným, keďže vieme, že na starých zariadeniach nedokážeme naučiť to, čo dokážu nové zariadenia. Táto výmena bola realizovaná cez projekt IROP. V rámci toho projektu bola vyčlenená určitá čiastka pre modernizáciu elektroučební. Keďže trh ponúka všelijaké možnosti, škola sa rozhodla pre spoločnosť SOS a Diametral, pretože aktuálne ponúkajú na trhu veľmi kvalitné produkty a výrobky, ktoré svojím dizajnom a možnosťami prekonávajú dnešné požiadavky vo vyučovacom procese. Pri samotnej rekonštrukcii sa nám podarilo zrealizovať 3 odborné učebne. Táto je prvá učebňa, je to odborná učebňa elektrického merania. Druhá učebňa je poučená pre softverové ovládanie, čiže pre programovanie. Je to taká malá počítačová učebňa. A tretia učebňa je silnoprúdárska učebňa systéma VarioClick, keďže táto učebňa je Variolab. A máme ešte vyučovací systém Vario Uno, ktorý je veľmi kompatibilný a všestranný a umožňuje kombinovať jednotlivé zapojenia, ako je napríklad Variolab a Unvolta spolu dokopy nám umožňujú pre študentov vytvárať neobmedzené možnosti a všelijaké rôzne zapojenia. V tejto miestnosti študenti získavajú zručnosti a návyky ohľadom meracích prístrojov, napájacích zdrojov a v prvom rade aj bezpečnosti práce, ktorá je prioritou pre odbor elektro. Keďže tieto stoly patria medzi bezpečné, sú ovládané centrálnym pultom, aj vyučujúci má pocit väčšieho bezpečia pre študenta, aj samotný študent vie, že je chránený, každý stôl je chránený centrálstopom, prúdovým chráničom, žiak sa nedostáva do styku s nebezpečným napätím. Reálne výsledky prišli i hneď, by som povedal, pretože keďže tieto veci sú veľmi zaujímavé a naši kolegovia, naši pedagógovia majú potrebu aj chcú sa vzdelávať a byť žiakom prospešný so svojimi vedomosťami, tak cítili tú potrebu sa to naučiť. Čiže zároveň aj ich to motivuje k tomu, aby sa sami vzdelávali, získavali nové poznatky a vedeli odozdať správne informácie svojim študentom. Ak chceme niečo mať moderné, nemôžeme to postaviť na starých základoch. Rekonštruované je rekonštruované, nové je nové. Čiže ak by sme zobrali len, uvediem príklad, takýto osciloskop a umiestnili ho len čiste na prázdny stôl alebo ho dali do starého zariadenia, stále je to len čiastočná inovácia. Pri vzdelávaní a budovaní nových priestorov je komplexná výmena.
vymením všetko alebo nevymením nič. Čiže ja by som vrelo odporúčal, ak chceme učiť moderne, tak poďme učiť moderne, poďme učiť na nových veciach a veciach, ktoré sú kvalitné a ktoré stoja za to. Ako môžete vidieť, benefitov, z ktorých môže stredná odborná škola čerpať pri zmene svojej technológie, je naozaj veľmi veľa. Ak aj vy, či už ste firma alebo škola, uvažujete o zmene vášho zariadenia, budeme veľmi radi, ak nás budete kontaktovať. Všetky dostupné informácie nájdete na stránke www.soselectronic.com.